príležitosti, ktoré sme sa mi zúčastnili. Áno. Želám vám veľa úspechov. A ak by som mohol poprosiť, tak pre moje dve detičky, ktoré sú v nebičku, by som poprosil pesničku Holubienka. Mhm. Keď mi môžete povedať, prosím, mená. Anička a Martinko. Krásne, krásne mená. Anička, Martinko, až priam také, by som povedal, také, také rozprávkové. Anička, Martinko. Vy ste pán Milan. Michal. Michal, vy ste z Novej Huty, že? Z Novej Bane, Starej Huty. Tak, Stará Huta, dobre si pamätám, lebo dúfam, že vám Holubienka prišla. Áno, áno, ďakujem veľmi pekne. Áno, lebo tak ja si na to pamätám, osobne som to odosielal. Jasné, osobne. Bolo to krásne, vy ste bol jeden, alebo jeden z tých, ale hlavne skôr ste bol človek, ktorého som si veľmi dobre zapamätal v tej Novej Bani, pretože boli ste človek, ktorý stál na našej strane, ktorý to celé vyhodnotil, ktorý celé vlastne dal do toho taký svoj osobný nejaký názor. A musím povedať, že hoc to na začiatku vyzeralo v celku beznádejné, ale nakoniec sa to obrátilo, dopadlo to dobre, mesto samé uznalo a informačné centrum, že proste je to pre vás, vy ste občania a to mesto je tam pre vás, nie vy pre mesto. A